Vítajte vo FISA Cars. Pre mnohých z vás môže pôsobiť dovoz vozidla zo zahraničia veľmi komplikovane a zdĺhavo. U nás vo FISA Cars vybavíme všetky tieto záležitosti za vás bez akýchkoľvek problémov. V dnešnom videu vám chceme ukázať, ako celý tento proces vyzerá a čo všetko to obnáša. Tak sa poďme na to pozrieť. Tým najdôležitejším krokom je samozrejme výber správneho vozidla. Keď nejaké vozidlo vyberieme, následne na základe VIN čísla kontrolujeme jeho stav, servisnú históriu, či má vozidlo nejaké poškodenie, nehody, či nemá nejakú právnu záťaž v podobe exekúcií či nedoplateného leasingu. A keď toto vozidlo spĺňa všetky parametre, tak následne riešime dovoz. Po úspešnom preverení vozidla zabezpečujeme aj samotný dovoz vozidla na Slovensko. Po príchode na miesto ešte raz celé vozidlo skontrolujeme a ak je všetko v poriadku, tak ho naložíme a ideme k nám do showroomu. V dovezení pre vás vozidlo detálne vyčistíme, doplníme všetky potrebné kvapaliny a ak si vozidlo vyžaduje servis, tak ho taktiež zariadíme. Po dovezení vozidla na Slovensko je prvým krokom kontrola originality, na ktorej technici kontrolujú pravosť vozidla a VIN číslo. Po kontrole originality sa auto presúva na technickú kontrolu, kde technici kontrolujú bezpečnosť a stav vozidla, aby bolo pre vás hlavne bezpečné a v top stave. Po kontrole originality a technickej kontrole prichádza na rad zaevidovanie vozidla do slovenského registra. Budú pridelené slovenské evidenčné čísla, vystavený technický preukaz a auto môže putovať vám ako klientovi. Väčšinu z tohto procesu vieme vybaviť za vás. Vďaka našim partnerom vám taktiež vieme vybaviť aj financovanie vozidla a poistenie vozidla. Vo FISA Cars veríme, že kúpa auta má byť bez stresu a má to byť pre klienta zážitok. Preto dúfame, že tento zážitok budete chcieť zdieľať s nami a pomôžeme vám vybrať aj vaše vysnívané vozidlo.